Tak vitajte opäť pri novom videu, kde sa spoločne stretávame s informáciami, ktoré majú zmysel a ktoré nám prichádzajú do cesty. Dnes to bude informácia o zániku práva, teda paragraf 36, ktorý si onedlho budeme čítať. Ale skôr ako začneme, vás pozývam urobiť veľmi významný krok, a to je dať odber na kanál Strom poznania. Pretože tak vám neujde žiadne ďalšie video, ktoré vydám. A preto je to dôležité urobiť tento významný krok. Takže poďme na to. Poďme si prečítať zánik práva a komentár k paragrafu 36. Zánik práva. Paragraf 36. K zániku práva preto, že sa v ustanovenej lehote neuplatnilo, dochádza len v prípadoch uvedených v paragraf 63 odseku 4 a 5, paragraf 68 odseku 2, paragraf 69 odseku 3, paragraf 75 odseku 3, paragraf 77 87a odseku 7, paragraf 130a odseku 1 písmena B, paragrafu 193 odseku 2 a paragrafu 240 odseku 9, ak sa právo uplatnilo po uplynutí ustanovenej lehoty, súd prihliadne na zánik práva, aj keď to strata sporu nenamietne. Komentár k paragrafu 36. V paragrafe 36 v paragrafe sa upravuje zánik práva preklúzia. Pri preklúzii dochádza k zániku nároku na vymáhanie práva. Na preklúziu prihliada súd z úradnej povinnosti. Lehoty určené v tomto ustanovení zákona platia pre spoločenské pracovné vzťahy, ktoré vznikajú medzi zamestnancami a zamestnávateľmi. Z právnych úkonov podľa pracovnoprávnych predpisov lehoty v pracovnoprávnych vzťahoch sú záväzné skutočnosti pre uplatňovanie a realizáciu subjektívnych práv a povinností vyplývajúcich z týchto vzťahov. Premlčacia lehota je zákonom ustanovený časový úsek, v ktorom treba uplatniť pracovnoprávny nárok. Ak sa tak nestane, dôjde k premlčaniu nároku. Tak, a máme dočítané. Počujeme sa pri ďalšom videu.